nazdar. Dobrý. Čávec. My sme prišli túto Nora pozrieť, môžeme? Jak maká? Avizoval. Áno, áno. Avizoval. Dobre. Čau, Norby. Čaute. Ako? No však pohode. Pohodičke? No. Dobre. Á, moja. Celé leto tu trávim čas prácou ako brigáda. Kamarát ma sem zohnal. Bývam na ubytovni Zlaté Piesky. Veľmi sa mi to ľúbi. No nie, že veľmi sa mi to ľúbi, ale Je to robota. v pohode, táto robota je v pohode. No jasné, že by som chcel iné skúsiť. A je to napríklad budúci rok, alebo tak? No jasné, ale na budúci rok už idem von z domova, takže To už bude také... tak by som už išiel na trvalý. I teraz po prázdninách ideš naspäť do školy? Áno, áno, idem naspäť do školy. Dokončím si výučný list druhý. A potom... A potom sa pripravím trošku viac do života ako... Dobre. No, osamostatním sa už. Pôjdeš na viacej konečne. pohovoroch? No jasné, Pohovorov? už by som sa mal Trošku vyhecnúť, že? trošku, jasné. Skončíme tu, ideme aj po tvojho brata spozrieť ho. Nej. Takže ten povie nám, ako je to trvalý. Jo, tak je niečo. Ja to nie, ideme sem do útra. Dokedy? Pohodinka, Max. Ano, si varil polievku? Daj si koľko lázeš. No to nehovorím akrát, nehovorím, som na sebe obedoval. Nerobil, nezostane už viacej. Nevadí. Papaj, ľudne. Teraz som umýval viac. Vyšiel som z detského domova. Bol som už na to pripravený. Začal sa mi žije dobre. Chodím do práce. Pracujem ako záhradník. Začal sa mi darí dobre. Ako platovo. Platovo sa ti darí. Ten plat ma troška tak hento zaujal lepšie. Motivuje, nie? No. A chodím väčšinou uľavene. Uľavený domov? No. A čo zvykneš robiť? Spať. Navarím Ale si, v upracem. Na práci? Speeder. To je také ďalkové uľavené, také kosačka. Určite chcem niečo aj iné vyskúšať, než toto, do toho neplánujem robiť celý život. Plánujem proste ísť ďalej potom. Ale neviem, čo čakám. Ešte nemám to naplánované, ešte to tu ani nepoznám až tak, takže plánujem sa tu troška tak Polákov uniezdiť v tejto oblasti a keď už budem poznať aj Bratislavu lepšie, aj toto a toto, získam si viac známostí, spoznám ľudí v práce a tak, jak to funguje a potom by som skúšal. Oblečenia, také veci, stravu, jedlo, proste ja som ešte mladý, takže potrebujem aj žiť trošku. Vo vývoji. No. Žiť troška, jasne. Vo vývoji a žiť troška. Si hovoril, že máš aj nejakú frárku už? A niečo sa rieši, no. Tak kde? Čo? Nemám ako to... Akože mimo záznam. To vypipne. Ja chodím preto skore, lebo ja chodím raz bicyklom do práce. Aha. Takže kvôli tomu chodím tak. A ja som presne o 6:00 v práci. Takže sa stihnem len rýchlo napísať a potom len to. Makáš. Prezračujem sa idem. Ja Ja si plánujem robiť aj vodičák, ale plánujem, ale bojím sa toho. A čoho sa bojíš? Skúšok, že to nespravím a tak. Akože nie kvôli tej práci, ale aj v rámci do života, lebo to mi že vraj to by mi asi pomohlo aj s prácou, aj to veľa pomôže, no. Dopredu si nájdem prácu a keď tá práca je istá, tak vtedy máš výpoveď. Aby som hneď nastupoval z jednej práce do druhej. No to dobré. Nie, že tu dám výpoveď, budem mať čakať mesiac alebo 2 mesiace a bohužiaľ neviem čo platiť tento nájom, tak ma musia dať von. No jasne. Máš to vymyslené. No mám to tak troška premyslené, ako by to malo byť. Dobre. To je fajn. Dobro, mi si došlo.